Veľkonočná strecha bude pestrá, veselá, skrátka taká, ktorú musíte vidieť. Čo imponovalo košickej herečke Dane Košickej na režisérovi Mirovi Košickom? Bola to láska na prvý pohľad? Dušan Pitel a Karolína Čičátková sa dostali do rečí, pričom ich prichytila naša kamera. Sú finalistky súťaže Miss 2003 pripravené na svoj veľký deň, čo prežili a čo ich ešte čaká. Udobruje sa Ľubo Stankovský so svojou manželkou s klíčkami dotykov v útulnej spálni? Prečo ho volajú Kyslík? Je Barbara Haščáková rozhodnutá pokračovať v speváckej kariére alebo vymenila hudbu za tanec? Herecké umenie Dany Košickej obľúbky čas domov. Vidieť svojich blízkych, detskú izbu, obľúbené miesta v meste. To všetko už teraz vie Barbara Haščáková. Dokonca aj to, ako na ňu reagujú ľudia v uliciach Košíc. Som veľmi milo prekvapená, pretože veľmi milo ma oslovujú a veľakrát ma aj privítali. Že vítaj Barbara opäť doma. Ak ti to nevadí, nie, nevadí mi to. Veľmi je to milé. Ďakujem a veľakrát sa aj skrývam za okuliare, trebar slnečné alebo dioptrické, aj tak spoznajú, takže asi si ešte pamätajú tým pádom. Povedal ti niekto, že si sa zmenila v niečom? No, povedalo mi to veľa ľudí. Mne sa vidí, že si tak dozrela trošku, že už nie si také dieťa, aké teda odišla si vlastne ako mladá slečna. Ďakujeme pekne. Ale pripadáš mi trošku vyspelejšia. Je to tým, čo si zažila v Amerike? No určite tým, skúsenosťami a tak. Už som strátila tú svoju zelenú farbu a teraz tej žltej naberám červenú ako to jablčko. Everything changes. Si odišla so svojou mamou, pokiaľ viem, aj brat bol za vami jeden rok, dokonca počula som, že aj stará mama, to je pravda? Áno, prišla nás potešiť svojou prítomnosťou, povariť a tak. Dobre varí? Veľmi dobre, veľmi, vždycky keď sa najeme, tak to je koniec sveta. Ty si bola s mamou veľmi, veľmi prepojená, všade ste chodievali spolu a tak je, zmenilo sa niečo na tom vzťahu? Nie. Pretože sme naďalej je to tak, máme taký pekný vzťah a môžem povedať, že ešte viac, že je to veľmi vzácne, že máme taký vzťah. Viem aj to, že máš veľmi pekný vzťah so svojim otcom. Bolo to veľmi zložité zostať taký dlhý čas vlastne bez svojej rodiny? Tak môj otec je veľký srandista, takže on na to celé povie len toľko, že tam už bol Kolumbus. Mne stačí byť tu, hej, on má tu svoju prácu, svoju profesiu a tak, takže, ale určite mu bolo smutno za nami tak, ako mne za ním. Čo robí? On je akademický maliar, robí aj scenografiu a je docentom na katedre dizajnu a navrhuje kostýmy do divadla a do televízie. Can we make this dream last forever? Tento svetostánok robil môj otec, Jozef Haščák. On má nejaký vzťah tiež k tomuto chrámu špeciálny? Áno, samozrejme. Jeho otec bol farár, môj detko. Pokiaľ viem, aj tvoj strýko je farár. Ten na Floride však? Áno. Koľko má rokov? 92. Si panečku, ako vy hovoríte. To za ním ste vlastne išli? Áno, išli sme ho navštíviť. Má sa dobre? Má veľa. Máš nejaký obľúbený taký gospel, ktorý si rada spievaš? O, áno, no, spievam to väčšinu. Kúsoček mi zanúť. Teraz? Áno, tak ticho. Holy, holy, holy Lord, God of power, God on earth, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest, blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. Ako dlho si nebola tu v Dome umenia? Tak už je tomu pár rokov. Ty si učila tanec
na Floride. Budeš v tom ešte pokračovať, alebo to bolo len také chvíľkové? Mňa to veľmi bavilo, tak preto som to robila, ale teraz, keďže veľa času mi zaberá moja hudba, tak už to nestihnem. Čo si ich učila? Ukáž mi jeden krok, tam... si prosím. Tak napríklad ča-ča. Ty si sa tam stretla aj s Madonou. Môj učiteľ ju spoznal. Samozrejme, nie. Oni sa stretli na jednej z charitatívnych akcií predtým a tak on ju oslovil, že we meet again. A hovorí again, takým štýlom. Akože nedala najavo, že si ho nepamätá, ako práve naopak a pozvala nás ku stolu a pozvala na drink. Mm-hmm. Čiže vôbec nepôsobí nejako nadradenie, namyslenie? Absolutne, absolútne nie. Ako je taká bohemka, dá sa povedať, áno. Že áno, ale... Tak to bude vyzerať tvoje CDčko? To je definitívna podoba, alebo je to ešte len demo? Možno, že tak to bude vyzerať. To navrhoval môj brat, tento obal, znovu. A to len ako provizorne teraz zatiaľ. Áno, tak ale budeš spievať len po anglicky, alebo aj po slovensky? V Amerike vydávam v angličtine a tu spievam po slovensky. A aj viacero mojich skladieb anglických chcem si pretextovať do slovenčiny, pretože chcem, aby tomu rozumeli ľudia.